Tak skúsim to do slovenčiny. Vážený pán predseda, dámy a páni, veľmi pekne ďakujem, že ste nás pozvali na konferenciu v krásnom hlavnom meste Slovenska, ako je Bratislava. A téma to krátkej rády je možné znovu aktivovať V4? Úloha Strednej Európy v meniacej sa Európskej únie. Bod číslo 1, bude 5 len, takže krátko. Pozadie. Skupina Vyšegrád bola založená 15. februára 1991. Preto presne uplynulo 35 rokov od toho momentu. Dá sa povedať, že geopoliticky, demograficky a ekonomicky sa v našom regióne a v celej Európe všetko dramaticky zmenilo. Medzi tým sa Československo rozdelilo na dve krajiny. Všetky 4 vstúpili do NATO v roku 1999 a potom do nešťastnej Európskej únie v roku 2004. K poľskému príkladu dodám, že odvtedy boli celé ekonomické sektory zlikvidované alebo sa ocitli v cudzích rukách a čo je najhoršie, zasiahla nás demografická katastrofa. V posledných rokoch bol náš región postupne vystaven pôsobeniu globalistických síl s úplne odlišnými cieľmi než naše krajiny, ale s významnou finančnou, ekonomickou a politickou výhodou. Naše krajiny reagovali odlišne na tzv. Pandémiu a jej absurdity, na vojnu na Ukrajine alebo všeobecnejšie na globálny veľký konflikt o svetové vedenie. Sme odlišní a samozrejme máme vlastné záujmy, ale ako národy, ktoré vyrastali v latinskej civilizácii, rešpektujeme rozmanité kultúrne dedičstvo, krásne tradície a politické rozhodnutia. Bod 2. Poľsko-maďarský v úvozovkách konflikt ako ozvena globalistických rozhodnutí o vojne na Ukrajine. Na príklade Poľska a Maďarska sa pokúsim predstaviť krízu Vyšegrádskej skupiny a pokus o reaktiváciu tejto skupiny. Reakcie politikov hlavných politických síl v Poľsku a Maďarsku na konflikt na Ukrajine boli od začiatku veľmi odlišné. Predseda strany PiS, Právo a spravedlivosť, bývalý premiér Jarosław Kaczyński, na otázku o vzťahoch Poľska s Maďarskom dňa 7. apríla 2022 priznal: moje hodnotenie činov Viktora Orbána je jednoznačne negatívne. Neskrývam, že toto všetko je veľmi smutné. Podľa Kaczyńskiego sa premiér Morawiecki dohodol s premiérom Orbánom a ďalšími partnermi na niekoľko týždňovom pozastavení práce Vyšegrádskej skupiny, ktorá sa určite vráti k svojej užitočnej činnosti. V máji 2022 poľskí a maďarskí lídri oficiálne oznámili ukončenie priateľstva medzi Varšavou a Budapešťou. Potvrdzujem slova premiéra Orbána, že poľština a maďarčina sa rozlišli, komentoval Morawiecki, odkazujúc na Orbánové skoršie vyjadrenia o poľskej podpore Ukrajine. Podľa László Kövéra, predsedu maďarského parlamentu, sú poľské médiá a opozícia zodpovedné za zhoršenie maďarsko-poľských vzťahov v roku 2022 a PiS robí chybu, keď im umožňuje vtlačiť klin do týchto vzťahov. Na konci minulého roka poľský prezident Karol Nawrocki zrušil predtým plánované stretnutie s Viktorom Orbánom v Budapešti. Teraz je to naopak. Bod 3. Nádych optimizmu. Napriek tomu prezidenti Poľska a Maďarska tento pondelok oslavili Deň poľsko-maďarského priateľstva, ktorý tradične vyvolal pozitívnu reakciu oboch krajín. Ako podpredseda Poľsko-uhorského parlamentného klubu som osobne sa tiež zúčastnil tohto stretnutia a myslím si, že nič nebráni napríklad založeniu poľských dní priateľstva so Slovenskom alebo Českou republikou. Vzájomné vzťahy na takejto úrovni medzi spoločnosťami, ktoré sa dobre poznajú a pamätuje si katastrofálnu komunistickú vládu, by sa mieli stať ideálnym základom na vytvorenie akéhosi plánu konsolidácie skupiny V4. Vzdelávacie projekty, historické súťaže, rozvoj komunikačnej infraštruktúry, kultúra, šport a tak ďalej. Osobou, ktorá dokonale spojila všetky naše krajiny, bol Boží služobník János Eszterházy.
Putnické centrum, venované jemu, sa nachádza v Dolných Obdokovciach pri Nitre, kde sa stretávajú Maďari, Slováci, Poliaci a Češi, aby sa modlili za blahorečenie tohto veľkého muža, obete komunistického prenasledovania. S takýmto duchovným modelom by nič nemalo stáť v ceste opätovnému oživeniu našej politickej komunity s optikou rozširujúceho sa vplyvu na krajiny iniciatívy troch morí, ako sa hovorí ABC, Adria, Baltikum a Černomorie. Moja krajina, Poľsko, má určite potenciál ako prirodzený líder takéhoto projektu aspoň z troch dôvodov. Ako príklad krajiny v určitej perspektíve, ktorá sa snaží stať nezávislou od politickej a ekonomickej moci východu aj západu. Ako jediná krajina V4 s pohodlným prístupom k moru, kvôli veľkosti oblasti a počtov obyvateľov. Bod 4. Podmienky pre reaktiváciu V4. Aké sú podmienky na prežitie a znovu aktiváciu skupiny V4 a zároveň na zvýšenie významu našich krajín v súčasnom čase veľkého kontrolovaného chaosu? 1. Zahovanie nezávislosti. Je to komplex podmienok umožňujúcich národnú dominanciu, kultúrnu suverenitu, vojenskú, energetickú, potravinovú a finančnú bezpečnosť. V dôsledku toho je nedostatek rešpektu k škodlivým diktátom Európskej únie a dominantným svetovým mocnostiam. Číslo 2. Výber politiky založenej na hodnotách. To je dôsledok staročnej existencie latínskej civilizácie s jej tromi piliermi. Gréckym prístupom k pravde, rímskym právom a kresťanskými hodnotami. Hodnoty, o ktorých ide, sú Boh, česť, vlast, viera, rodina, majetok, pravda, dôstojnosť, spravodlivosť a sloboda. Netreba dodávať, že túto náročnú podmienku dokážu splniť len pravicové vlády. Bod 3. Revízia spoločných cieľov odvážnym identifikovaním komunity záujmov. Teraz cieľom nebude vstúpiť do Európskej únie, ako tomu bolo v roku 1991, ale skôr naopak opustiť Európsku úniu, chápanú nie ako ideálnu ekonomickú komunitu, ale ako ideologicky škodlivý projekt krajnej ľavice v rozpore s vyššie uvedenými hodnotami. Krajiny V4 majú stále príležitosť hovoriť jedným hlasom, napríklad proti nútenému presídľovaniu imigrantov Európskej únie, klimatickému paktu alebo nútenej šalenej politike zelenej dohody a jedným hlasom za nezávislosť svojich krajín, energetickú suverenitu, vlastnú poľnohospodárskú ekonomiku, sociálne, daňové a rodinné politiky. A nakoniec pod 5. Príležitosti. Vytvorenie racionálneho bloku 4 suverénnych štátov, ktoré efektívne spolupracujú a koordinovane reagujú na potreby súčasných víziev, môže byť veľkou rozvojovou príležitosťou vďaka svojej jedinečnej príťažlivosti v Európe. Chápané týmto spôsobom sa Vyšehradská skupina môže stať aj príkladom pre iné európske krajiny, ako akási regionálna alternatíva k monolitickému, gigantickému modelu Európskej únie, založenému na nátlaku a vydieraní. Nakoniec si vymenujeme potenciál a niektoré výhody na pozadí krajín Starej únie. Bezpečnosť na cestách a regionálna bezpečnosť založená na vojenskej spolupráci. Poloha na križovatke severo-južných a východo-západných obchodných ciest. Rozvoj infraštruktúry a energetiky. Prírodné zdroje, technologické skúsenosti, turistické výhody, efektívne využívanie Medzinárodného Vyšehradského fondu, univerzálny rešpekt k vyššie spomenutým hodnotám. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za vašu pozornosť. Boh žehnaj Slovensko, Maďarsko, Česko a Poľsko. Ďakujem veľmi pekne.